Piatok pomaly končí, ale piatkové správy práve začínajú. Vitajte. Srbský prezident a predseda Srbskej pokrokovej strany Aleksandar Vučić poznamenal, že 60% mien na volebných listinách tejto strany budú v miestnych voľbách reprezentovať noví členovia. Zároveň avizoval veľké zmeny vo vláde v prípade, že SNS nezíska očakávanú podporu občanov. Vučić sa zmienil aj o probléme znečistenia vzduchu a dodal, že za súčasný stav ministra životného prostredia Gorana Trivana obvinuje, lebo ten si podľa prezidentových slov prácu robí svedomite. Vučić spomenul aj to, že Srbsko uzavrelo dohodu s japonskou agentúrou pre medzinárodnú spoluprácu JAIKO s cieľom začať proces odsírenia v najväčších tepelných elektrárniach. Toto by podľa jeho názoru malo značne zredukovať znečistenie ovzdušia v krajine. Premiérka Anna Brnabičová na konferencii o podpore podnikateľských aktivít pod názvom Naštartuj legálne poznamenala, že vláda spravila veľa krokov na posmelenie občanov, aby podnikali a zakladali nové spoločnosti. Uviedla, že Srbsko je lídrom v získavaní zahraničných investorov a že v budúcnosti by bolo potrebné pracovať aj na tom, aby sa naša krajina stala lídrom aj v oblasti domáceho podnikania. Brnabičová povedala, že štát chce podporovať mladých podnikateľov, ktorí však majú ťažkosti pri štátu a preto nie je dostačujúce len ich oslobodiť v prvom roku od platenia daní, ale že vláda musí nájsť iné ďalšie spôsoby podpory určené pre nové firmy. Prvýkrát v novej histórii Srbsko má menej než 7 miliónov obyvateľov. Podľa štatistík každoročne z krajiny odchádza okolo 37 tisíc ľudí. Podobný problém majú aj okolité štáty, najmä tie z východnej Európy. Chorvátsko, ktoré momentálne predseda Európskej únii, plánuje o tejto téme hovoriť na vyšších úrovniach. Čínska spoločnosť Power China má záujem stavať u nás tzv. Šumadijský koridor v Ošt-Karaďorde, vyhlásilo dnes ministerstvo dopravy a výstavby. Hovorili o tom predstavitelia ministerstva s delegáciou čínskej spoločnosti Power China a budú ďalej rokovať o možnej spolupráci na infraštruktúrnych projektoch v Srbsku. Viac než 500 ľudí rómskej národnosti je evidovaných v Staropazovskom centre sociálnych služieb a polovicu z nich tvoria deti. O ich problémy a potreby sa bude v nasledujúcom období starať koordinátorka pre rómske otázky, ktorá do tohto systému bola angažovaná na podnet pokrajinskej vlády. Očakáva sa, že s pomocou koordinátorky sa situácia bude meniť k lepšiemu, že sa životné podmienky spomenutej populácie budú zlepšovať, keďže sa Rómovia teraz so svojimi problémami majú priamo na koho obrátiť. Už po šiestýkrát sa v nedeľu 19. januára na pláži Venécia v Starých Bánovciach uskutoční tradičné plávanie pri príležitosti Sviatku zjavenia pána, kedy 33 účastníkov skáče do studeného Dunaja a súťažia, kto prvý dopláva ku krížu, ktorý od nich vzdialený 33 metrov. Zoskupovanie účastníkov bude o 11.30 pred chrámom v Starých Bánovciach, kde začne slávnostná lítia, ktorá plavcov odprevadí až na pláž. Ako aj po minulé roky, väčšinu plavcov tvoria muži, ale tohto roku je po prvýkrát prihlásených aj 5 žien. Organizátormi tohto podujatia sú chrámy svätého otca Nikolaja zo Starých Bánoviec z Belegiša zo Surduku, ďalej chrám svätého otca Vasilia Ostrožského z Nových Bánoviec, miestne spoločenstva Staré a Nové Bánovce, turistická organizácia obce Stará Pazova, jazdecký klub Balta zo Starých Bánoviec a celá akcia sa koná pod záštitou obce Stará Pazova. Na bezpečnosť plavcov budú dozerať tzv. Anieli strážni, členovia klubu extrémnych športov Pustolov zo Starých Bánoviec. Dnes si pripomíname 34. výročie od smrti nášho významného spisovateľa, básnika, prekladateľa, redaktora Juraja Tušiaka. Narodil sa v roku 1935 v Báčskom Petrovci. Bol prvým prozaikom, ktorý v súlade s dobovou situáciou v juhoslovanskej próze siahol po prvkoch fantastiky. Písal aj pre deti a prekladal zo srbochorváčtiny, slovinčiny, rusínčiny, češtiny a slovenčiny. Preložil aj Šikulové prázdniny so strýcom Rafaelom a Zbojnícku mladosť od Ľuda Ondrejova. Zomrel 17. januára v roku 1986 v Írišskom Venci.
Červený kríž obce Stará Pazova organizuje v nedeľu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Tento raz to bude v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva, a to od 8. do 13. hodiny. Ak máte možnosť a ste ochotní pomôcť, príďte darovať túto najcennejšiu tekutinu. Víkend chladný, v sobotu polooblačno, slnečné intervaly len krátko okolo obeda, denné teploty od minus 4 do 4 celziové stupňa a mierny vietor prevažne z juhovýchodu. V nedeľu oblačno, najnižšia teplota minus 1, najvyššia len 2 stupňa a slabý vietor pocítime do obeda z juhozápadu, popoludní zo severozápadu. Ešte informácia, kto má dôvod na oslavu, sú to samé dvojice. Dnes majú meniny Anton a Nataša, zajtra Bohdana a Teodora a v nedeľu je v kalendári Sára a Drahomíra. Toľko od nás. My vám želáme príjemný víkend. Majte sa pekne.